Veľký pod. Domík, len aby si nezletel dozadu. No, oco nebude veriť. Super. No. Na koleno, na nohu. Rád sa to už naučil na koleno. No. Ako to jednoducho je také. Ľavou ide na nohu a pravou na koleno. No, skôr to teraz. Tam to má vždy problém, že čo ďalej a potom sa rozmyslí a bukuje to maka. Chceš mi chceme, vieš? Domík, kde tam ideš? Tam nesmieš. Jo, ale ja musím cúvať. Chcem makať. No, poď. Tu som, hore, poď. Už povedal, že ja ho istím. Sa mu nevidí. Domík, kde je maminka? Domí, poď. Poď k maminke, poď. Áno, tu som, poď. No, servuj. Nie o stenu, poď sem, poď. Tak, drž sa. Super, poď. Krásny si, poď. No, mobil, Ježišmária. No poď sem, poď. Poď k maminke, poď. Domy, poď, čo má maminka? Čo má? Čelenku si objavil, maminkinu. No super, to máš za odmenu. No super, zlatý si.